No, na teba sme čakali. Ak na čísla neklamú, ty ešte stále nevoláš zadarmo. Veru, je to divné, že ešte nemáš skupinu Navzájom zadarmo. Pritom založiť ju zvládne aj malé decko. Založiť si skupinu Navzájom zadarmo je naozaj jednoduché. Stačí jeden klik a volať aj písať si budete môcť úplne zadarmo a bez obmedzení. Založte si vašu skupinu Navzájom zadarmo už teraz a ušetrite aj 40 eur mesačne. Orange.